Keď sa vyberiete koncom februára do Nízkych Tatier, oblečiete si najmenej 2 hrubé svetre a obuv, do ktorej sa vám nedostane sneh. Takto vystrojení sme išli do hôr aj my. Hoci sa naše predstavy o zasnežených vrcholoch nenaplnili, jeden sme predsa len našli. Sme vo Vyšnej Boci. Práve tu sa v dňoch 25. a 26. februára stretli milovníci lyžovania. Na svahu Bačová roveň sa konal Európsky pohár FIS v slalome žien a mužov, Veľká cena Barbory. Tieto preteky boli súčasťou Zimnej univerziády Slovenskej republiky 2008. Preteky, ktoré sú na Vyšnej Boci, sú v podstate 6. ročníkom. Už môžeme dneska hovoriť o tradícii, pretože je to 6 rokov po sebe, to boli zároveň aj akademické majstrovstvá Slovenska. Tohto roku výnimočne je to súčasť univerziády, slalom sa prijazdil. No a v podstate stredisko, odkedy je vybudované, hneď v prvom roku zorganizovali sme preteky, tie boli ako Masters preteky, tie boli takisto už v sobotu, už 9. ročník, no a tieto európske usporiadávame v podstate 6 rokov. Povedzme si niečo o zrode Veľkej ceny Barbory. Vznikla v roku 2003. Iniciátorom toho, aby sa jazdila Barbora, boli hornointrianske bane Prievidza. Jazdí sa ako Veľká cena Barbory, ale v podstate vyzmatní sme boli cez FIS a FISu, organizáciu, ktorá v tom období mali problémy akademici zorganizovať takéto podujatie, tak sme sa podujali ako prvýkrát skúsiť to. No a ostalo to tu a je to vlastne tradícia. No vráťme sa späť na tento ročník Veľkej ceny. Začiatok posledného februárového týždňa bol, čo sa týka počasia, priam ideálny na lyžovačku. My sme do Vyšnej Boci dorazili na druhý súťažný deň a privítalo nás krásne, slnečné, vysokohorské ráno. Prvý súťažný deň ukázal, kto by mohol poškulovať o dobrom umiestnení, no o víťazoch sa rozhodovalo až v utorok.
Pretekov sa zúčastnilo 74 mužov a 39 žien. Pre pretekárov dostatočne. Jedine, čo máme síce krásny čas slnečný, ale pre to, čo vidíte, keď sa pozriete hore, čo teraz robia, tak len pomocou salmiaku sa nám to podarilo udržať. V útorok odštartovali preteky prvým kolom ženy a slová Stanislava Gurského sa potvrdili. Niektoré pretekárky mali s traťou problémy. V želiezkom vohni pre Slovensko bola Petra Gantnerová. Tá si v prvom kole vyjazdila priebežné prvé miesto časom 50 sekúnd a 60 stotín. No víťazstvo ešte vo vrecku nemala. Na chrbát jej dýchali Siraňová zo Slovenska a Poľky Mrozeková a Leščinská.